pôjdem na TikTok robiť video a poviem tak, že keď ma dobre počuť, dajte mi vedieť tak, že pošlite mi leva. A nepíše už nikto. Všetci asi odišli. To koľko mám? 66 sledujúcich? Alebo dačo tam, ja neviem. Hej, 66. Hej. Nám sa také dačo nemôže stať, ne? Že by nám poslal zleva. No, to ja na také ani neverím. Ale kto by mi poslal? Videl som, že už takým exotom poslali, čo je. Fakt. Ale to boli exoti. No. Bibiky do no, tak. Tvoch. Na zdravičko, priatelia. Keď mi poslali leva, tako idem kúpiť 20 kg kolbasy. Ideme kúpiť kolbasy a ideme sebe opekať. Keby neboli také teplé dni, tak ja sebe už dávno opekám vonka. Ja mám aj to tie grilovačiky, som včera kúpil, keď ste pozerali video. No ale tu také teploty, také horúčavy sú na odpadnutie a ešte keď zrobím oheň. Ale vieš čo, ja mám Silva, ja mám taký maličký grill na elektriku. Ďoďo, tak kde hore mám taký malý grill, elektrický. Viem. Som ho predal. Aký... Ej, predal si. Neviem, ale... Neviem, že či Robko nedal na komu. Da čo seklo, oce. Seklo, alebo čo, nikto mu nepíše. Čo krv? Taká byš trechá, joj, pičaninka. Nikto nepíše, skúste aspoň bodku, alebo da čo poslať, že... Nikto nepíše, že by? Neviem. Zapneme klíma. No, písali mi, že tam v Karu, tak kde... Na kebo pardo včelo je do ďoďo. Neviem, že kde, Plašenia, ale... Tak kde prší, nie u vás. Tak to mi písal, neviem. Tu vidíte, za mnou je hrozno a budeme robiť hroznové listy. Budeme baliť. Jak sa to volá, to Turci, nie? Sebe robia také, ja neviem, také šulky, nie? Z toho listia, rosna. Borek. To nie borek. Ja za deňus. Ta nikto mi nepíše, neviem. Neviem, prečo mi nikto nepíše. Je, či ma seklo, seklo, ďoďo. Však nikto nepíše, písali mi. Marek Turtak naposledy písal. Ahojte, máte perfektné videá. Mm-hmm. Karvinej, super videá, radi vás sledujeme. No ale nikto nič už. Takže vy mi neviete teraz, keď sa nedá písať, neviete mi ani napísať, že sa nedá písať nič. Nie? Neviem prečo. Tak seklo. Nerobil som ja dačo tu. Moderovanie komunity, filter, chatu. Neviem, či som dačo nezastavil, alebo dačo také. No len choď napísať mi ty. To sa čekajú. Nemôže. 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 Píšu ti tu.
A ja, nie, vidíš, mne neukazuje vôbec. Ja som to napísal, ďalší, dvaja. Ty, vidíš.